14. mája ožili naše ľudové tradície v piesniach a tancoch na 6. ročníku holíckych folklórnych slávností. Kvôli nepriaznivému počasiu sa tento raz musel program uskutočniť v priestoroch Domu kultúry. Organizátorskej úlohy sa ujali členovia folklórneho súboru Valša, ktorí aj tohtoročné podujatie pripravili v spolupráci a s finančnou podporou mesta Holíč. V príhovore primátor okrem iného ocenil neutíchajúce úsilie organizátorov aj prostredníctvom tohto podujatia prezentovať a šíriť naše ľudové zvyky a tradície. Potvrdili to v úvode programu deti z folklórneho súboru Valšátko. Predstavili sa s vystúpením nazvaným Jarmak, ktorý nacvičili pod vedením Michaly Poláčkovej a Nadeždy Vachovej. Na medzinárodnú prehliadku folklóru zavítalo do Holíča 7 speváckych či tanečných súborov zo záhorského a okolitého regiónu i susednej Moravy. Okrem domácej Valše a detí z Valšátka sa predstavili ženský spevácky súbor Sekulanky, folklórna skupina Mladosť zo Šenkvíc, mužský spevácky zbor z Vlčnova a folklórne súbory Štvrtčan z Plaveckého Štvrtka a Trnavčan z Trnavy. Naši predkovia nám zanechali vzácne dedičstvo, ľudové tradície a zvyky, ktoré sú aj vďaka vyznávačom folklóru stále živé. O ich zachovanie a šírenie sa už 7. rok snaží i folklórny súbor Valša z Holíča. Oživil tradíciu fašiangov s prievodom masiek i pochovávaním basy či prezentáciou starých jedál. Na tohtoročných folklórnych slávnostiach poprvýkrát predstavili ďalší ľudový zvyk čepčenie, či pozáhorácky čepenie nevesty. Folklórny súbor Valša potešil návštevníkov slávností aj zmesou pesničiek z autorskej dielne Milana Kryžanka, ktorý súbor sprevádza hrou na harmonike aj ako spevák. Jeho najnovšie ľudové piesne nájdu milovníci tohto žánru na pripravovanom druhom albume Valše. My takto chodíme čepiť nevesty aj na naozajstné svadby. Treba v Holíči nevedia, ako sa tu čepí. My sme to obohatili o také modernejšie prvky, tamto sekanie hlavy to tým katom a tak, ale tá podstata, že teda tá nevesta je začepená, že ju široká odovzdáva ženichovi, nevestu,
tak to je tam také staré a tradičné. Mám z toho veľkú radosť, že sa k nám pridali aj chlapci. Dievčatá sú fantastická partia. A čo ma veľmi teší, že sú úžasní kolektívni aj so speváčkami. Dúfam, že im to veľmi dlho vydrží a že po tomto čepení sa k nám pridajú ďalší mladí ľudia, chlapci, dievčatá, ktorých veľmi potrebujeme a chceme. Lovím. Tot. Vajíčko. A konec. Nevesta je vykúpená. Ženich dal najväčší menu, ktorú nikto nerozmení, nepromiení. Vajce, to je totiž nositeľ života. Ale pári má cenu. Všetci dva spole dokážu všetko, ale jeden bez druhého, ale veľce, veľce ťažšie. Tu ju skutočne je tá láska k tomu folklóru. Vždy sa to dá. Nakoniec ste to videli aj dnes, že sa to dá a dalo sa to. A mám ja úprimne z toho strašne veľkú radosť. Holícke folklórne slávnosti i tohto roku organizátori obohatili o sprievodný program, stánky s umeleckými remeslami a malú expozíciu, prostredníctvom ktorej mohli záujemcovia nazrieť do starodávnej holíckej kuchyne. Staré veci zhľadúvame, opravujeme, reštaurujeme v rámci možností, čo si môžeme, spravíme sami, čo nemusíme dať reštaurátorovi. Ale stále si na to nájdeme proste čas, priestor, peniaze, len aby sme to zachovali. Chystáme k hodom, ak sa nám to podarí, zase odprezentovať spálne. Bola kedy, ako mávali naši detkovia a babky spálne, ako to vyzeralo v tých domoch. Tohtoročná medzinárodná prehliadka folklóru mala aj podľa viacerých ohlasov opäť dobrú úroveň. Organizátorov mohla mrzieť a zdá iba menšia účasť. Podujatie so zaujímavým programom i účinkujúcimi si určite zaslúžili väčší záujem priaznivcov folklóru. My všetci preto žijeme. Náročnosť je v tom, že koho vybrať a aby to bolo zosúladené, aby to bol aj spev, aj tanec, aby to naozaj bolo do toho nášho regiónu, ale aby sa aj ľudia oboznámili s tým širokým okolím Holíča, že tam tiež ľudia žijú týmto folklorom a možno ani o nich nevieme. A práve, že tu sa hodne ľudí dozvie, čo doteraz ani možno nevedela. Doplnená o nových mladých členov, chce Valša naďalej pokračovať v začatom úsilí, zachovávať a šíriť naše ľudové tradície. Slová vedúce súboru hovoria za všetko. Človek musí mať rád to staré, tú dedovizeň. Musí si to uvedomiť, čo strácame, keď jednoducho sa tomu nebudeme venovať.